Kde sa vidíte o 5 rokov? No predsa na vašom mieste. A ako efektívne zodpovedať na takúto otázku? Zmenou perspektívy dokážeme otázku úplne otočiť. Táto otázka je aktuálne zameraná na budúcnosť, ale my ju vieme otočiť na pohľad, ktorý sa sústredí na prinesenie hodnoty. Napríklad takto. Pre mňa je dôležité sa posúvať a pracovať na zaujímavých projektoch. Namiesto 5-ročného plánu sa snažím, aby som bol na správnom mieste, kde môžem sa venovať môjmu rozvoju. Aktuálne ma najviac zaujíma teda oblasť Nest.js, na ktorú sa teraz hlásim, a rád by som sa teda naučil niečo aj o DevOpse. OK. Takže ak sa o 5 rokov budem venovať niečomu, čo ma posúva dopredu a stále ma baví, tak určite budem spokojný. Wow, ďakujem za super odpoveď. Vidíš, výsledok je jasný, zreteľný a hlavne si využil príležitosť ukázať svoje silné stránky tvojmu budúcemu zamestnávateľovi. A ak ťa zaujímajú tipy ako sú tieto, daj mi follow a like na toto video.